Už po tretíkrát ožilo centrum Košíc s farbami. Na štart obľúbeného behu Farbám neújdeš sa postavilo vyše 3000 ľudí. 5-kilometrová trať viedla cez hlavnú ulicu do Mestského parku a späť. Na každom kilometri boli bežci zasypaní farebným práškom. Posledná piata zóna bola ešte o niečo výnimočnejšia. Tento rok sme zvolili trblietky. Vyzerá to krásne, keď sa pozerám na ľudí okolo seba, tak sa ligocú. Takže zase to malo nejaký taký pozitívny efekt, tak dúfam, že sa to páčilo. Účastníci behu prišli do cieľa celý od farieb, ale za to s veľkým úsmevom. Väčšinu prilákala práve zábava a jedinečná atmosféra. Bol to úžasný beh, úžasná skúsenosť, zážitok, proste super. Ja som tu bol už aj minulý rok a tak prišiel som tu s kamarátmi a spoluhráčmi a bolo to celkom fajn. Skvelý je to pocit, odporúčam každému, aby sa zúčastnil. Bežalo sa dobre, dobré počasie je vynikajúce, chodíme pravidelne behať. Mne sa to veľmi páčilo, lebo podľa mňa to bolo celkom ľahké. Spokojní boli aj organizátori. Nešlo totiž o výkony, ale o to, čo najviac si beh užiť. Podľa mňa sa táto akcia ani nedá hodnotiť inak ako pozitívne. Keď sa rozprávam s ľuďmi, ktorí prichádzajú do cieľa, tak sú šťastní, stále opakujú, že prídeme aj budúci rok, tie farby robia svoje, farby ako také asi budujú v tých ľuďoch takú tú pozitívnu energiu a emóciu, čiže sme šťastní, že sú ľudia šťastní. Mladí sa tešili najmä na obľúbeného vlogera, ktorý počas behu stíhal aj natáčať videá a fotiť sa s fanúšikmi. Vždycky, keď sa idem, tak sa teším. Hlavne kvôli tomu, že tí Košičania sú takí, alebo celkovo východoslováci mi príde taký nadšenejší prevec, že sa vedia viac odviazať, viac zabaviť a vtedy si to užívam. V podstate ide z nich super energia. Ja som sa snažil viac menej bežať, vlogovať si, kecať s deckami a všetko možné, takže bolo to ťažšie trošku, ak som čakal, ale inak pohodička. Po Košiciach čaká farebná sprcha aj Bratislavu a Banskú Bystricu, ktorá je tento rok Európskym mestom športu.